Posledné školské dni majú žiaci na školách rôzny program. Na základnej škole Pavla Horova si všetci žiaci užili tradičnú horoviádu. Horoviada je športové podujatie, ktoré deťom zo základnej školy Pavla Horova pripravili učitelia. Prvý stupeň ju absolvoval v piatok, žiakov druhého stupňa sme boli spolu s kamerou pozrieť v pondelok. Zhruba asi 10 rokov fungujeme s touto horoviadou, má to už takú tradíciu. V podstate telocvikári sme sa dohodli, že by sme mohli takú nejakú športovú aktivitu vymyslieť na konci školského roka pre decká, aby sa vybláznili, aby si zašportovali, aby si zasúťažili medzi sebou. No a v podstate myšlienka vznikla teda hlavne teda športovať, súťažiť. A v začiatku sme robili také, že atletické disciplíny, potom sme to postupne menili. Jeden rok bola, že horová Míla, behala sa vytrvalosť, potom ďalšie roky boli také rôzne prekažkové dráhy, aby decka mali aj spestrenie, aj súťaživosť, aj hravosť, aj aby rozmýšľali. No a tento posledný rok sme zase zvolili úplne iný systém, že sme dali tie tri disciplíny, z ktorých si mohli vybrať a v ktorých sa teda nájdu tie deti, ktoré sú im teda blízke a že si takto vlastne zašportujú na konci školského roka a vybláznia sa. Na horoviáde mali tri stanovištia. Žiaci si mohli vybrať z troch disciplín, buď máme takú pohybovú hru, ktorá tu za vami prebieha, získaj vlajku. Takisto si mohli vybrať strelbu z laserových pušiek, alebo sa mohli zúčastniť na ping-pongu, mohli si pretekať. A takto sa im darilo. Od rána deti, ktoré sa prihlásili na stolný tenis, ročníky 5 až 9, sme ich rozdelili do pavúka a piatáci začínali so šiestakmi, potom so siedmakmi, aby nešiel piatak s deviatakom, nevypadol hneď v prvom kole. Postupne sa to už, tuto to máme na tabuli, ten pavúk zužuje, už hráme semifinále a nesúťažná vetva, aby deti nestali, tak hrajú aj tí, čo vypadli, dajme tomu, v prvom kole. Vyzerá to tak, že aj jeden šiestak sa dostane do finále, takže celkom fajn. Sledujeme samozrejme, ako to ide jednotlivým tímom, každý jeden ročník. S kolegom to postupne vyhodnocujeme, no a najlepšie týmy samozrejme budú odmenené. Tieto deti si vybrali disciplínu sami, takže je to niečo, čo ich baví a to sme veľmi radi, že takýmto spôsobom sa dnes môžu realizovať. Deti si túto disciplínu zvolili sami a užívali si ju. Podľa mňa stolný tenis je taký najľahší z tých športov a keďže mám problém s kolenom, tak vlastne ja behať nemôžem, teda akože tak rýchlejšie. A strelanie to je podľa mňa také, že pre chlapcov, dá sa povedať. A stolný tenis mi príde ľahší, hej, lebo máme to aj na chodbe pri triede, tak vlastne tam aj hráme, tak máme nacvičené už trochu. Strieľať neviem a behať sa mi nechcelo. Tá vlajka, to strašne sa tam behá, to sa mi fakt nechce na tom slnku. To by som bol spotený hneď za sekundu, akože som spotený, čo som iba trénoval, ale myslel som si, že som dal dobrý výkon, lebo som išiel hneď s ťažkým súperom a prehral som síce, ale skoro to bola výhra. O dva body som prehral. Proste už dlhšie to hrávam s kamarátmi, tu v škole, čo máme na chodbe tie stôly, tak ma to začalo baviť, tak som spadal, že budem tu. Baví ma asi najviac, že proste nie je to taký šport, že kde to hrám sám, ale hrám to aj s niekým. Proste ma to baví, neviem, jak to normálne vysvetliť. Pozrieť sme sa boli aj vraj na najťažšom stanovišti, pri hre Získaj vlajku. Vždy niečo nové pre deti je zaujímavé, takže ich to veľmi baví, naučili sa novú hru. Zapojených je tam strašne veľa žiakov, čo je úplne super a v podstate tešia sa z toho, keď zvíťažia, keď môžu spolupracovať, je to tímová hra, čiže je veľmi dôležité zvoliť si nejakú dobrú taktiku a hlavne spolupracovať, držať pokope a vlastne keď to všetko vyjde, tak sa potom nakoniec tešia z víťazstva. Máme dve kategórie, 5. 6. ročník, jedna, druhá kategória je 7. 9. Vždy prvé tri miesta oceňujeme, takže nejaká medaila, diplom plus nejaká sladká odmena. No a ostatní účastníci dostávajú pochvalu. Dobre sa nám darilo, mali sme dobrú stratégiu, dvakrát sme vyhrali a raz prehrali. Vlajky sú to, že sú dva týmy, je väzenie a taký kruh, kde je vlajka
a sú dve týmy, ako som povedala, a ten jeden tým sa snaží tomu druhému zobrať vlajku. Začali sme to hrávať na telesnej a hrali sme to dosť často a bavilo to našu triedu aj ostatných. Tak a zistil som, že to je veľmi dobrý aktivita. Tento týždeň deti spoločne absolvovali ešte tradičnú akadémiu, kde sa oceňovali najlepší študenti. A okrem aktivít s triednymi učiteľmi ich ešte čaká vysvedčenie. A potom už len vytúžené prázdniny.